Kempery posraný, vydrbaný, ty čurák jeden vydrbaný, zadrbaný. Every day I'm shuffling. Check that. Ej, hola, to zabilo, rychlo, tam musím jít. Já to tam odjebal granátu. Nezvyk to nevšiml. LOL. Ej, do prdele. Čo ti trafili ksich, či máš krámy, ty vole, si celý zakramovaný, čak sa pozri na seba, ježišmarja. Zdravím všetkých dobyvateľov, tu je Bimbambo a dnes sa pozrieme na ďalší let's play na hru Mount and Blade, konkrétne na mod Európe 1200. No tak, minulý let's play sme skončili niekde pri Passau, to bolo niekde tu. No ja som si medzi tým navedboval pár vidlákov, kuchárikov a niekoho, koho to šlo. No a vlastne som začal plniť úlohu s tým, že nahrávam, lenže som nenahrával ešte pred chvíľou, takže som pred chvíľou splnil jednu úlohu pre Lorda Bavora Strakoviča. No a vlastne ho teraz hľadám. Zistil som, že by mal byť niekde okolo Prahy. A potom pôjdeme za kráľom Otakarom, ktorý mal byť niekde pri Budeči, alebo kde presne, viem, kde sa serie. Teraz ideme na toho Strakoviča sa pozrieť, čo nenájdeme v Prahe alebo okolo Prahy, kde som naposledy zobral tú lohu. Som vlastne mal potlačiť rebéliu pri dedine Tábor, to je názov. A tak sa ideme pozrieť, či... No tu nájdeme. Medzi tým som aj predal z inventára vlastne veci, čo som v minulom let's play vydrancoval z dedinky. Takže zatiaľ máme na žolt vojakov. Zatiaľ. Ako dlho to... Mi ostáva záhadou, kým niečo nevydrancujeme sa. No čo mi ja lenže, ja tu Lorda nevidím. Čo moja? Moja, ty si taká krásna, no... No, privádiš ma sem ty predsa, však sa pozri. Oj, ty si taká, jaj. Moja, povedz mi, kde sa nachádza ten Lord Strakovič, sa volal Lord Strakovič. Zvykov, on je zvykové, no moja, si proste krásna, geniálna, úžasná. Ty čo? No tak ty určite ma sem neprivádiš, ja už musím ísť, víte. Moje, naozaj zaujímavé osoby. Rád som s vami strávil čas, ale fakt už musím ísť proste, chápeť. Práca volá a ideme do zvykov. Zvykov. Budeme teraz nočné mori. Dobre, idem do zvykov a potom do Budeču. Pôjdeme do Budeču. A pôjdeme do Budeču. Vidíme, že drancovanie Nemcom ide. Na kompletku to tu drancujú. Totálne. Česko s tým veľmi veľa nerobí zatiaľ. Ó, ale tento trónny sál je pekný. Hohoho. Heď by som sa tu ubytoval. Chlapci, nechcete sa presťahovať? Carpon Dehy. Ty si nejaký ten turnajový týpek. No tak čo sa týče toho úkolu, ktorý si mi dal, tak som ho vlastne dokončil a... Vzťahy sa mi zlepšili až na 3, wow. Získal som 500 denárov, to je perfektné. No dobro, už nemáš pre mňa nič, no tak sa vieš čo môžeš, vieš čo sa môžeš, no to sa môžeš, presne. Takže teraz si ideme nájsť kráľa Otakara. Vieme, že bol naposledy v Budeči. Takže ideme sa pozrieť do Budeču. Budeču. Už by sa mi fakt nechcel stratiť vojsko, ktoré mám. Naozaj. Trvalo mi naozaj dlho, kým som si týchto kuchárikov naverboval. A myslím, že si ho aj môžem vylepšiť.
Paráda, takže tam je si pár footmenov, pár lukostrelcov. Tu, páni, ešte pejš si môžem vylepšiť. Perfektné. Wow. Začínam si myslieť, že už nebudem mať v armáde len kuchárikov, ale aj nejakých profesionálnych vojakov, čo by bolo priam úžasné. To by bolo môj vysnený sen. Určite áno. Vesnice Gire byla vydrancovaná nájezdníky. Kremi byli princ, Dobroslav a jeho družina. No tak drancuj môj, drancuj. A ja budem drancovať. Asi pôjdem na Melk. Nakoľko mám 500 denárov za týždeň, žolt, mám 3200 money, dukátikov alebo čo chcete. No a... vydrží mi to pár týždňov, hej? Takže pri mojom míňaní a verbovaní mi to nemusí vydržať ani tých pár týždňov. Takže tu nikto nie je. Bude či? Ideme sa pozrieť trošku. Weidhoven. Ani tu. V obložení, Viena je v obložení. Viena, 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 poďme tam, poďme tam. Ideme tam, ideme tam, ideme tam. Viena, Viena, poďme. O, o. Holy shit, oh, holy shit, oh, oh, dobre, dobre, dobre. Hledám kráľa, vyčúzi. Hej, král, vidím ťa tu niekde. Myslím, že si tento tu. Ty pajác nadutý. Ty čúza jedna vychcená. King, přemysl otaká. No čau, kamo, jak sa vede? No, takže nemáš pre mňa žiadne úkoly, takže... idem sa zapojiť do boja, by som povedal. Povedal by som, že... Ahoj, Mojko. No to si píše, som slíbil. Nikto pre mňa nemá úkoly, všetci na mňa serú. To v papežských štátoch, keď som bol, mi každý dával nejakú, chápete? To... není len tak. Takže, ja idem delať spoločnosť tiež, vlastne, kým sa nepustíme tam. Myslím, že delám spoločnosť tomuto Margrave Vladislav Jindřich of Moravia. Ty vole, to som mená úplne. Tu je 251 vojakov nemeckých. Tak vidíme, že Češi tu majú o mnoho viac. No ale Vienu by som si celkom aj ja zoprel, akože no, no, to by som akože chcela ja, no, no. King Přemysl priet k táboru oblehatelu. Áno. Pripojiť sa k čistému útoku. Ha, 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 ha. Ha, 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 ideme bojovať. Ideme bojovať, ak sa vôbec dostaneme hore. Takže. Všetci moji chlapci idú ku mne. Za mňou. Akože, ty čo tu do mňa strkáš, ty? Poďme, poďme za mňou. Chlapci moji, za mňou, hej, haló. Čau. Holy shit, tých tam bude 250 vojakov, to bude dlhý boj. No každopádne si ideme zastrieľať, uvidíme, aký som škuľavý. Dobre. Kreteni mi chodia pod nohu. Wow, ja som škodavý. Tyho travo? Je toto možné? Čo tu za ňou stojíte všetci? A choďte do útoku sem na vás. Ja idem strieľať. Akoľko, kým prerazíte tie línie tam, tak ja tu porodím štvoričky, ty vole. Čo je more? Aj môj, čo je? Ne, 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 nestrieľaj do mňa, nestrieľaj do mňa, nestrieľaj do mňa. Nestrieľaj, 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 nestrieľaj. Tak, ideme, nečakaný útok od dola. Aaaaaa, nic zase. Takra. On do mňa strieľa. Myslím, že moja škulovosť nemá hranice. Ej, ja som ho trafil. Oh, shit. Ej, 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 do prdele, do prdele, do prdele, do prdele, do prdele, ja tu nie som.
Čo ti trafili ksich, či máš krámy, ty vole, si celý zakramovaný, však sa pozri na seba, ježišmarja. Kokos, ty vyzeráš ako fakt. Dobre, ale chlapci. Prejazdili ste, ježiš. Čo ti mece? Holy shit, tak ty ma teraz jakože úplně že vykinožili na totálku. A teraz mi stal taký život, že jako sa môžem z toho picnúť. Ty kakos, ja som tam stál pod hradbami ako neohrozený Chuck Norris a dostal som šip rovno do hlavy. Ja sa bojím ísť tam. Bojím sa tam ísť, nemám život, chlapci. Rýchlo, dobite ten hrad celý, jak je. Chápete? Pretože ja nemám života ako... Ako chápete, tam nemôžem ísť. Ja sa budem takto z diaľky dívať, dúfam, že ma nikto netrafí sa do hlavy, jak pred chvíľou. Kokos, jak som mal polku života. A nič, proste ma dali, úplne. Taký šip debilný, rovno do hlavy musel ísť. Aspoň, že nie si červený, ty. Tuto máme takto okienko. Nie sme takí veľkí, ale tak si poskočíme a pozrieme sa, jak sa to vyvíja. Však, ty môj. No ale... Vyzerá to veľmi zaujímavé na koľko. Nakoľko celkom dostávame my na prdel zatiaľ. Ja tam aj nemôžem jesť, keby som mal plný život, tak vážne dám mne pani, idem na to. Lenže ja nemám plný život a... Chápete, je to risk takto tam ísť, akože, chápete. No a povedzme, že oni to zvládnu. Fakt to zvládnu, ja im verím. Nakoľko ja už nechcem umrieť znova. Som teraz akože stal znova a už nechcem sa stať potom. Zatancujem zatiaľ. Ty vole, vám to trvá. Fakt. To je celá armáda, mi chcete povedať, čak ste tu mali viac než 300 mužov, ty kokos. Radšej si tam takto štít, pretože nikdy neviete, z ktorej riti na vás príde štít. Kto to na vás pošle? No tak chlapci, trošku života do toho boja, ty kokos. Je to zase jak sklopa tej deky, fakt. Pravá strana ešte vôbec nie dobitá. Pravá strana tiež nie, to fakt tam musím ísť aj s týmto životom a vám ukážem, jak sa to robí. Fakt. A vždycky tam pôjdem. Bože, to sú smrti. Toľko nevinných obetí počas tejto vojny padne. No ale tak poďme. Mám tu ďalšiu nutnú bitku, ktorú som posral trošku, aby som mohol ísť, kým som mal ešte život. Vy máte koľko šípov, vy? Kokos, však strelate už od rána do večera, ešte stále máte tam šípy, ja mám obmedzený počet, 30. Koľko, 30, hej. A meč si kde nechal akože. Ty, sú mi jeden. A vidíme, že práve prišli posily. Hohoho. No. Prišli posily. Idú vytvárať radu na podporu. Pretože ako vidíme, že tam dosť veľká. Ty vole. Len chodte chlapci, chodte, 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 do boja, do boja. Preraste ich línie, wow. Musím nás takto zakilovať, takto, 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 takto. No dobre, ale ináč sa už to vyhrať. Vidíme, že už sa nám celkom darí. Už tam viac menej tá... odručka, farbička.
znak toho, že zabijeme Biggie a s ich mužou. Ale hradby ještě stále máme pod kontrolou, slušné. Ne, ne, no. Ale už nie na dlouho, myslím. Na to zlokostelco, jak vidíme, tak stále a stále, stále zvačko si ty šíby pri sameru vyťahujú. Ja neviem, ako... Ježiš, tu okolo mňa je ten šíp, kokos. To je nebezpečné, už aj takto stať v ďalke nebezpečné. Netežte ísť s takýmto životom. No dobre, raz, dva, tri, štyri... Blablablablabla... Blablablablabla... Myslím, že to už bude ono. Na čo som aj do tohto boja šiel? No tak asi na to, aby som si získal priazeň kráľa Otakara. Nakoľko týmto bojom by som si mohol získať aj také 2-3 bodíky. Myslím. Že som mu pomohol. Aj keď zvládol by to aj bez mňa, ale tak... Viete, tak musím si získať priazeň tam, kde to ide. Keď už budem mať takých 20 priazeň u neho aspoň, 20-30, tak už nám môže sa stať, že nám dá aj hrad nejaký. A to už by som fakt chcel, pretože toto... To ma tu fakt nebaví. Fakticky. Tak to tu akože chodiť a... ...dobývať. No konečne to prerazili, teraz už len tú ľavú stranu, no perfektné. Dobre chlapci, dobre, som na vás hrdý. Som na vás hrdý. Teraz už len... ...aby mi vypísalo, že sme vyhrali. Áno, áno, vďaka mne chlapci, ja som to vyhral. Tento boj je na môj účet proste. Všetko. No, perfektné. A, vyhrali sme bitku o Viedeň. Ježiš, to mi padlo mužu. Ty vole. Jojojojo, až traja muži mi padli. No páni moji. Môžeme si niečo vylepšiť. Paráda, paráda. Puf, 13 života mám a ja té ohne, ty vole. Trošku si tu spravíme pořádek, pretože ak pôjdem zase niečo drancovať, tak chcem, aby som to mal vlastne na konci inventára. A kam vlastne idete teraz, chlapci? King Přemysl. Vieš ma počkať? Mohol by si ma počkať, Přemysl? Přemysl. Vidíme, takže až jeden bodám to dalo. No nič. Nemáš pre mňa žiadne úkoly. Hej, no, dobre, no, tak sa môžeš, vieš čo. Ešte sa môžeš. Hej, vieš čo sa môžeš. Takže ja si idem vydrancovať. Takže Melk si nejdem vydrancovať. Takže čo si idem vydrancovať? Ja sa bojím si za niečo vydrancovať, nakoľko... Nakoľko... ...by ho mohli prepadnúť a zneužiť. Zase. Pretože má málo mužov. Naozaj má málo mužov. Ideme za Lordom Vitekom a jeho sa spýtame, či nemá pre nás nejakú ponuku. Nejakú action, nejakú prácu. No, čo máš pre mňa? No neznáš mne, ale ja ťa znám. Určite ťa znám. Všetci potrebujete vyžidiť pár vecí, ale nič nechcete vyžidiť, aby som to ja vyžidil. Fakticky, to je sila toto, všetci na mňa seru. Tak idem delať spoločnosť tomu Lordu Benešovi, alebo Lord Záviš, ne, Lord Záviš. Kam ideme, to sa dozvieme po reklame. A neviem, asi do Vlasimu, alebo do Prahy možno nejaký turnaj. Bol by turnaj, no. Turnaj by som si dal. Ale... Nejde asi do Prahy.
možno ide niekde konečne braniť územie, ktoré drancujú Česku, alebo tak. No. No nič. No jo, a ide, boh ví kam. Beha to jak spolašený. A viete čo? Viete čo? Je už umrží se 9% HP. Pozrieme sa do milníka. Oh, 6 jazdcov sme si naverbovali. Oh, oh. Holy shit. Paráda. A ešte si naverbujeme niečo v Dečíne a ideme... Ideme... Niečo vytrancovať. Páda. Sagan. Ale to je už polské kráľovstvo. Sakra, to je všetko vydrancované na začiatku hranictva. A nie. Freiberg není, Freiberg není. Ježišmária, to čo tu je? Ježiš, ty kokos, tak. Tu je taká tisícka. My ich takto nenápadne obídeme. My tu vôbec nie sme. My tu nie sme, do prdele, do prdele, do prdele, to je kto? Och, teda šťastí náš. Svatopluk. My tu nie sme, hej? My tu nie sme, poďme takto, musíme ísť cez vodu, chápeš? Ježiš, no tak by si mohol cez to prejsť, fakt. Nebudeme to snáď obchádzať, nie? Však my vieme ísť normálne cez takúto vodu. Ideme do Freibergu ho vydrancovať. Dúfam. Škoda, že som pri tom boji prišiel až o 20 mužov. Obec Klatovi vydrancoval, no čo ja s tým, no? Tak vydrancoval, no tak ideme ja drancovať Freiberg, proste, chápeš? Takže... Tak, chápete. Zachovať sa nepřátelsky, pobrať korist a vesnici vypáliť. Ho, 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 ho. Chlapci moji, ideme zbohatnúť. Takže... A to je kto? To je Svetopluk, myslím, ten, čo sme ho narazili tam. Môj chod rancovať aj ty. Kápo, úplne. Paráda. Na tutovku. Vydrancujeme. Keď budeme takých stovákov, tak napadne mňa ako Nemca. Surovo. Mám ho tole celého, jak je. Možno ešte zajmem. Keď niekoho zajmete, viete ho predať potom v tých krčmách takým, víte, tutým tomu, oni vám to zaplatia pekné love. Viete, už aj v stredoveku sa obchodoval s ľuďmi. Chápete? Ó, surové hedváby, 600, paráda. Jojojo, perfektné. Zoberme si nejaký ten medíček. Medíček dáme sem. Máslo. Máslo, máslo, máslo. A čo si ešte vezmeme? Kožený výrobek si môžeme vziať? Nemôžeme si vziať kožený výrobek. Takže nám to stačí. Karavana Kráľovství Nordu. A teraz nejak nepozorovane sa dostať do Prahy. Napríklad do Prahy, alebo... Niekde sa dostať. Niekde, kde to predáme. Do Prahy, alebo... Do Olomouca, do Viedne. Máme na výber. Ale ja si vyberám Prahu, už by tam mali mať... Nové prachy. Takže to vlastne predáme. A potom myslím, že to môžeme ukončiť. Dneska sme stihli toho dosť, dokonca jeden boj. No a v ďalšom vlastne sa budem sústrediť čisto na armádu. Vlastne naverbujem si aspoň takých 100 vojakov. Pôjdem vykastrovať nejakých banditov, lebo čo to dá. No a... Zničíme Nemcov našou ohromnou silou. Páne, lenže títo tu nie sú nejaký extra prachatý. 715, tak to nejde.
Sakra. To prdí si prachatý paralel. Kde je pre nám toto, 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 toto. Sakra, tak to už nie je. Dobre, tak nič. Aspoň niečo som predal. Vlastne... Čo som to chcel pozrieť sa na družinu. Máme 4748 denárov. To je myslím si, že dobré. Vylepšenie nemáme nič teraz. O, máme na tohto jazdca. Bohemian Donzel, ten je určite dobrý, dobrý. Dobrý, dobrý. Máme tu kuchárikov. No dobré. Takže ja vám ďakujem, že ste sa na to pozerali. Dnes sme toho až tak veľa nestihli spraviť, ale verím, že v ďalšom sa nám toho viac podarí. Takže ďakujem za pozornosť, budem vďačný za každý komentár, odber a like. Lúčim sa s vami.